Ahojte, tak teraz už je nedeľa večer. Môžete si nájsť 5 minút predtým, než pôjdu deti spať, aby ste sa uvoľnili aj deti. A ukážem vám pár cvičení. Takže postavíme sa, nadýchneme, vydýchneme, vytraseme, aj hlavu spustíme dobre dole. Znovu sa zhlboka nadýchneme. Vydýchneme, vytraseme ruky, pomaly sa ťaháme hore, znova sa nadýchneme, vydýchneme, položíme ruky na zem. Nejde mi. No, keď nejde, nevadí, pokrčíme trochu kolená, keď nám nejde. Nohu dozadu potlačíme. Áno. Tak. Položíme aj druhú nohu dozadu. Sadneme si na päty. Ťaháme prstami dopredu. Dýchame, nádych. Výdych. Nádych. Výdych. Položíme čelo na zem. Ruky dozadu, za seba. No, ukážem vám aj z boku, áno, čiže sedíme na pätách, ruky dozadu. Dáme ruky pred seba, pomaly ideme hore. Sadneme si dopredu. Môžeme si oproti. Dáme si nohy do motýlika. Tlačíme pomaly dole, kam môžeme ísť, hej. Kam sa? Výborne, tak, no, pomaly. Keď potrebujeme, tuto si potlačíme päty do stredu, kam nás telo pustí. Snažíme sa vystrieť ramená, chrbát rovný. Vdýchame, nádych. Výdych. Nádych, výdych, prosím. Potom môžeme si vyskúšať aj sviečku. Teraz si lahneme, uvoľníme celé telo, pritiahneme si koleno ku hrudi a čelo ku kolenu. Nádych, výdych, vydržíme, nádych, výdych. Ani si, no, vyskúšaj. Chyť si druhé koleno,